w dnešné vydanie sa si natočíme Frigid, a to s kým? Z Andreom, juhu! Ideme si spoločne užiť veľa radosti. A nie je to vôbec hororovka. Ináč to je super hra, to je proste, musíme prežiť na takej bubline, na takej, v takom lese, keby, alebo čo to Nie, sme. bo to budeme v takej kejvke. Proste budeme sa zachráňovať. V jaskyni, po anglicky je to cave. Kave. Okay. Ale tá atmosféra. A inak, ak viete, kde je Mount Everest, no tak napíšte v komentároch, ak sa vám bude dať. No, takže môžem vám to povedať. Mount Everest je v Nepale. A Nepal? A Nepal hraničí s Čínou a Indiou. OK. My sme to už hrali, ale nejako sa nám potom už začalo nedariť. Áno, nám sa to nedarilo na začiatku, ale kvôli mojej geniálnosti sme to dali. No to určite. Keby ma nenapadlo ísť do toho výťahom, tak... Dobre, tam som nepochopil, že čo treba robiť. Proste. Ja som aj pochopil, čo treba robiť jednu. Ale kde si, Ondrej? Ja som v jaskyni. Počkaj, ja ti idem na cestu, ty už si kde? Ja svietím. Ja idem do jaskyne. Ešte peniažky zbieram. A Ondrej, čau. Čo? No, tu si, čau. Nepoužívaj flashlight, to je horšie. Nie je dobrá flashlight. Je to moja vec, čo používať. Dobre, jedine je dobrá, keď si chceš dať čo hore pozrieť. Toľko lepšie toto. No, zabudáme zbierať, teda ja zabudám. To je ľahké, proste musíme sa zachrániť od nejakého robota šialeného, ktorý nás bude chcieť zabiť. A môžeme zomrieť koľkokrát chceme. My neprehráme. Lebo tu sa prehrať skoro ani nedá. Jedine, keby sme to nervy, aby si proste počítaš. Kamo, aký Čo? Počkaj, to bude tuto niekde, hej, počkaj. No. Veď ma čakaj, čo tak sa... Čakaj, tu dokola, to aj robím. Kokos. Čo, kde sme? Áno, tu sme. Tak. A čakajte. On mi dal... Áno, on je tu. On je tu? Počkaj, ako on tam môže byť? To by sme ho museli stať oslobodiť. Pozrite, Samo, poď sem. Pozrite, tu je výťah. A on nejde zatiaľ. A sama tu ja zavieram. Teda nezavieram. Toto zavrime, to je zatiaľ nepotrebné. Kamo, ale ako sme sa tam dostali? Treba porozmýšľať. No,
sorry, są cię nie chcą zabrać. No chcą tam iść, on są... Перебойте, урчики на топер. Ну ясно, они идут, ясно же идут, ясно же идут. Ale ktoś jak otworzył? To tam musisz taką paczku asi dać. Ja, Paczku, a potem sobie będzie otworzyć. bo ja nie wiedział żadnych. Jeśli to... Please ma nie zawierii, prosim. Jasne. Dobra. Bo ja sam to wtedy onomiłam niedawno. Zabrał. Podziaj ty. Chodźmy. Chodź. To ja się tam boję. A poczekaj, my się tu na nią chyba tak. No poczułem trochę. Ta ozvena, kámo. Aj tu, ide. Do skrinky, do skrinky. Počuješ ho? Mhm. Gdzie? Gdzie? Ale počuješ to? A, użytu. O, użytu. Gdzie? Kámo, zatvor sa ním. Musím vám... On się do twojej skrzynki skoro. A on nie wiesz do naszej skrzynki. Nie ma obić. Ty kokos! Ty się zabrał? Chodź. No. A zresztą tobie byłoby príliš ľahké. Byśmy tak gdzie w bedroomie zawreli, a tam tyczą. To wreszcie nie sme taký dobrý profíci. No, to sme dneska prvýkrát hrali a potom... Co zabił? Po prostu. Ja som na čo išiel vedľa neho zo skrinky? Normálne on ma nezabil, ale som vedľa neho išiel zo skrinky. Kde si? Tam, gdzie si sa spawnul? No. Ja ho nalákam, vieš, kde? Gdzie? Tam, kde je ten elevátor, okej? Ok. A ty pôjdeš hneď za ním, ja sa nechám zabiť. Mhm. Skús mnie tylko nałakać. Idziesz za nim? Ešte nie. Sú otvorené tie dvere vlastne. On je pri skrinkách. Necho. Wiem. Fú, ako sme len... Szkoda, że z nami Łukasz nie gra. Jeszcze jak to nie damy, tak to zajtra damy z Łukaszem. Ty będziesz gdzie?
Dziękuję. Jeśli tu na nią poczkam. Chodź. Andrzej, możesz bilet schować. Andrzej! Poczekaj. Niech mi Riku zawołaj. Od... Andrzej? No. Ja bym mu tam zabrał, on w zasadzie nie wie dostać. Gdzie ci go Tam gdzie zabrał? elewator, Tu nie to? otwaraj! Nie otwaraj. Tam Dobra, gdzie dobra. elewator. A teraz tu ľahko vieme prejsť kam. No. Weź. To je naše ikve, kámo, toto je naše ikve. Ondrejowe. Bo ja sobie on ją zrušił, bo ja nie wiem, czy są to kliknął dać, czy nie Ale ja wiem. som ho tam uvidel, no tak som ho tam zavrel. Nie? A prosím, aby som druhého zase nevypustil ako vtedy. Kontroluj. A to je ľahké, to musíš, to je také budisko, to som ja spravil, to je ľahké. No to je ľahké, vidno. A to si ho kde vypustil? A, Kde si ho vypustil? počkaj, ti ukážem. Počkaj, kde si? Ako sa ide... Ako sa ide na E1, tak tam ďalej som ho vypustil, Davide. Kontrolujem. Potrebujeme toto. Počkaj, bedroom treba. Zamknuté, počkaj, spravím. No. Ty si nemusíš zobrať sekeru. Ty máš sekeru? Mám. A E1 potrebujeme?
A 5, na konci je 5. Počkaj, jedna. Nie, to była 1,46, ja to dobre pamiętam. Áno, jedno. Počkaj tam. 8, 5, 8. Nie, że na konci je 5, 8, a jeszcze jedno. Jaj! 1,4. 6, poczekaj. 6, 8, 5, 6, 8, 5. 6, 8, 5? Hej, Bubo. O, na začiatku bola jedna. ale nie, to zameni, to zameni. Jaj. Kamera to meni. Čo to otvorilo? Ja šokano. Tak? Nie, neotvorilo laboratórium. Počkaj, ja viem, čo treba. Ja chápem. A, sekeru potrzebuję. Počkaj, to nechaj. Laboratórium. Nie, stále. Bože. My dali takú skratku. A Ondrej to nie dokończył. Ja Mhm. I čo robíš? A poczekaj! A sprawił są to! Laboratoria je odokryta. Je to cez to, aha. A tam są one... Počkaj, to malo by nejako, počkaj to. Do pitvora... Počkaj, nechaj to na mňa. Svieť mi tu s lampou, please. Nejako už spravil som to raz. Už neviem ako. Poczekaj! Poczekaj, sorry. Tak to. No nejde to, počkaj. A takto? Ako to bolo? A takto? Ale to prečo tam? Do Ale to je dobre. Prečo s tým hýbem? Ale to je dobre. Počkaj, to malo byť, počkaj, nechaj. Tak. To je dobre, počkaj, na výťah. Jebe, tam je to monštrum. My sa necháme zabiť. Jaj. Čo? Fúha. A ako je to dobré? Takto to bolo. Dobre to je. Počkaj, ešte raz treba na výťah. Poď. Ešte raz. Čo to je? Normálne. Nezatvárať tieto dvere. Ani tieto. Poczekaj, zabijmy sa.
Nie, to je tak, to je jedno ako si zavete. Znač zaklada. Wiem już, chápem, co tu trzeba. Chápem. Tam není problém v laboratórii, tam je problém v tomto. Ja som to tak dal. Nie, to nepomôže. A na čo to? Nechaj to. Tu vec. Blbosť nejaká. To je dobré. Wait, wait. Tak. Ale Bože, ale co? Ale neviem, čo ti zmenia tie dvere. Nič ti nezmenia. Ja wiem, skade som vypustil to monstrum. Chod na E1. Prečo? A tu som ho vypustil. Tu, stade to. Stade to som ho vypustil. Otvoríme to? Nie. To tie. A toto? To nedá. Ako, keď je tam... A vy ste tam dačo robili? Čo? V tejto miestnosti ste dačo robili? Že čo? Počkaj. Že či ste dačo v tejto miestnosti robili? Tam nič není. Tam len monstrum. To je taká vy... A, tak oni nás tu akože nachytať. Možno to aj kvôli tomu nechcú otvoriť, no že zatvoriť. Víte, že treba asi všetky Radšej to ešte nerobme. všetky koiny treba pozbierať. To nie. A čo áno? S týmto sa v laboratórii nedá hýbať. Už je všetko spravené. Ešte raz. Čo robí? Teraz? Nic sa nemení. Dziękuję, Daciu. Wyborniaka. Mało by to iść. Ty, na co to miejsce? Ja nie chápem. Kamo, ale... Ja neviem. Dobra, chápem, co tam je. Tu je toto, kde je to monstrum. A ja si to robím, presne. Úplne také není, alebo... Ale áno. No. Čakaj. No toto nejako otvoril. Čo? Aha, viem, lebo ja som toto spravil. Aha, to A. je nič. To je to isté. Kokos, čo ešte? To chcú ešte.
Tu sa nič nedá zmeniť. Kde je bunkru? Tu a není bunkrum. Není tu bunkrum. Malo by byť, ale není. Ani raz sme nenašli bunkrum. Kontrolujem E1 laboratórium. Yes. G1. Tu sa nedá ísť. Toto je zbytočný škrt. Nie, to nebudeme radšej otvárať. To je nebezpečné. No čo ak musíme? Ešte dačo porozmýšľam. Veď aj ja rozmýšľam, čo? A nie toto dá ako prehodiť? Počkaj, nechaj to. Nedá sa. Nie, v laboratórii sa nedá. Počkaj, ja mám plán. Nakoniec musíme asi otvoriť to monštrum. Poďme. Budeme musieť. Bež! Beží za tebou? Idem semka. Nie. A ja som, dobre. Spravili sme, super. Vieme obidvaja geniálni. No, To bolo hlavné na konci vtedy okej. otvoriť. To je hlavné na Ak sa vám toto video páčilo, nechcete dať like, odber a čus.